Posloucháte podcast České stavby.cz. Podcast o stavbě, zahradě a bydlení. Vítejte u další epizody podcastu České stavby.cz, kde se dnes podíváme na koupelnu trošku jinak. Nejen jako na místo každodenní hygieny, ale jako na prostor, který dokáže oslovit všech 5 smyslů. Dotek, zrak, sluk, čich a nakonec i chuť. Každý z nich může ovlivnit, jak se v koupelně cítíme, jestli nás prostor sklidní, povzbudí nebo nám pomůže zpomalit a odpočinout si. A naším hostem je dnes Lívia Kolaříková, odborná poradkyně a architektka ze společnosti Kera Service, která nám přiblíží, jak propojit design, funkčnost a emoce do jednoho harmonického celku. Budeme dnes mluvit o texturách materiálů, práci se světlem, vůních, akustice a i o tom, jak z koupelny si udělat takové malé domácí wellness. Lívio, já tě vítám u nás ve studiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Lívia, možná rovnou se do toho opřeme a začneme, protože my jsme tady pojali ten dnešní podcast jako takových 5 smyslů koupelny. Dostaneme se teda i k tomu, proč 5 a jak to, že je tam i chuť, ale to si necháme úplně na závěr. Pojďme si říct třeba, jakou roli hraje ten dotyk, ty textury, tenhle ten hlavní jako smysl, který podle mě vnímáme jako první, když do té koupelny vstoupíme. Dotyk je taký neviditeľný film tej celej kúpeľne. Je to niečo, čo vlastne vnímame pri tom prvom nejakom kontakte s tou kúpeľňou a je to buď teda ten dotyk tou bosou nohou, keď vojdeme ráno do kúpeľne, máme tam podlahové vykurovanie, už to je taký príjemný pocit, kedy vlastne sa tak uvoľníme, máme takú harmóniu, zrazu všetko je OK. Potom vlastne začíname vnímať nejaké materiály. Ja osobne mám veľmi rada v kúpeľniach, keď sú kachličky, ktoré sú s povrchom satín. Je to taký esenciálny dotyk. Je to niečo veľmi príjemné. Nie je to matná kachlička, nie je to lesklá kachlička. Je v podstate taká naozaj, že saténová a keď sa ich chytíte, má taký hodvábny povrch. Je to niečo naozaj, že taký 6. zmysel kachličky, ja to volám, presne tento dotyk. A to je naozaj niečo také, kedy vy sa napríklad oprete v tej sprche, keď sa sprchujete a je to veľmi príjemné, také mekučké. Je to niečo, čo nie je úplne vhodné na podlahu, ale práve na stenách ten dotyk je extrémne príjemný. Ale ty kachličky seženeme kde? Je to v klasických jako koupelnových studiích, nebo je to spíš taková prémiová? Majú to niektoré značky, nemajú to úplne všetky značky. U nás to má teda veľmi pekne spracované Casal Grande v Kera Service značka a je to naozaj niečo také výnimočné. Nie je to úplne niečo, s čím sa stretnete všade. A potom vlastne tieto saténové povrchy ešte zvyknú byť vlastne obohatené aj o taký vein touch povrch. To je vlastne niečo, že vlastne ako sú tam žilovania na tej kachličke, tak tá žila je vlastne v 3D formáte, že vy sa toho chytíte, je to také jemnučké a ešte vlastne cítite tú žilu v 3D povrchu. O tom jsem vůbec neslyšela. Mě by zajímalo jenom, Lívio, jaká je údržba takovéhle kachličky, protože to, co jsi mi teďkom pověděla, to zní tak strašně prémiové luxusně, jestli se o to musím i luxusně starat. Ale nie, úplne stačí tam buď vlhká handrička, nejaký ten prostriedok proti vodnému kameňu, nič výnimočné. Je to naozaj, tie povrchy sú už dneska robené tak, že sú zacelené, že sú naozaj jednoliaté, aby čo najmenej sa tam držal vodný kameň. Takže tomto naozaj nie je nejaký problém. No a to je jeden druh teda kachličky a co ještě bys třeba doporučila, když teda nechceme přijmout tady nějakou saténovou nebo s nějakým takovýmhle speciálním povrchem, tak jaké materiály v dnešní době hrajou prim? Tak hlavne vlastne sú to tie základné rozdelenia, tie lesklé a matné kachličky. S tým, že lesklé naozaj dodávajú tomu priestoru taký ten viac glamour, štýl taký elegantný, tie matné sú také jemnejšie, také domáckejšie, ale napríklad, čo ešte také zaujímavé, s čím sa stretávam v praxi, je to, že ľudia sa veľmi boja, že sa v sprchovom kúte pošmyknú a dávajú si tam príliš, tie kachličky niektoré majú rôzne protišmyky a dávajú si tam veľmi veľký protišmyk do tých sprchových kútov. Je to až R11, R12, vlastne fakt, čo sú naozaj tie najvyššie, čo sú vhodné až k bazénu a von. A potom vlastne oni si to dávajú teda z dôvodu bezpečnosti, ale po rokoch sa vždycky vrátia a povedia, že to bola najväčšia hlúposť, ktorú spravili, že naozaj to tam není treba, lebo napríklad sa im tam nohy drú proste po koške, že nie je to úplne komfortné, takisto sa to veľmi zle udržiava, mopy sa na tom roztrapkajú. Čiže tieto veci sú napríklad, že OK, že nie je to z bezpečnostného hľadiska OK, nepošmyknete sa tam, ale zase naozaj ten komfort toho dotyku je tam značne ovplyvnený tým, že nie je to veľmi príjemné.
No a kdyby si měla dělat v rámci teda těch materiálů koupelnu Lívie, jaká by byla ta dispozice těch materiálů? Na podlahu by som dala určite matnú kachličku, kvôli tej protišmíkovosti ten faktor R9, R10 je úplne postačujúci. A na stenu tam už sme vôbec není obmedzení, tam máme naozaj možnosti, či už chceme tam lesk, mat. Tam už je to vyslovene o tom konkrétnom klientovi a o jeho preferenciách. Takže tam by som sa nejak neobmedzovala a tam už potom vyhráva naozaj len dizajn, čo sa nám páči a ako to chceme vlastne dotiahnuť a kam ten dizajn dať vlastne tej kúpeľne. A jaké jsou teď trendy, Livio, v designu? Jak moc jsou konzervativní Češi, po případě Slováci? Tak Češi a Slováci sú veľmi konzervatívni v dizajne. Naozaj vyhrávajú béžové a šedé odtiene. Je to taký šláger už niekoľko rokov. Ale na druhej strane ja furt hovorím, že je lepšie mať taký pevný a dobrý základ a ten vlastne obmieniať potom nejakými doplnkami, koberčekmi, uterákmi farebne, ako to mať naozaj že trendovo na 5 rokov a potom vlastne už sa nám to zunuje a nepáči sa nám to a ideme to meniť. Takže naozaj je to aj také ekologické a ekonomické, že dáme ten pevný základ a potom to bude fajn na niekoľko rokov. To jsem si právě říkala, jestli se držet nějakých trendů, kdy vždycky daný rok je nějaká určitá barva, jestli i ty to nějak sleduješ, které ty trendy teďkom hrají prim, jestli se to odvíjí i v chování potom těch zákazníků, anebo jestli opravdu teda takhle to je, necháme to v bílé, béžové, a nebo se potkáváš i s klienty, kteří přijdou a řeknou, ale teďkom v Itálii je trend takovýhle, já bych chtěl koupelnu černou třeba. Veľmi málo kedy. Väčšinou sú to naozaj také klasiky, ale v čom si nechajú ľudia na Slovensku a v Čechách teda nejak poradiť, alebo teda ovplyvniť sa trendami, sú farebnosť batérií. Takže tam naozaj, ja čo robím projekty, tak v poslednej dobe som mala asi jeden, dajme tomu z 20, ktorý mal že chromovú klasickú batériu. Ostatné všetko sú bronzové, zlaté, šampáň odtiene. Čiže v tomto je to pekné, že naozaj sa už neboja farieb, aspoň tých batérií. Já předpokládám, že ta i údržba bude asi jednodušší. Mně přijde, že na těch chromových jde úplně nejvíc vidět jakákoliv kapka. Áno. Nebo my máme třeba hodně takovou železitou vodu, takže potom tam jsou různé takové ty fleky bílé, hnedka v podstatě po umytí, takže na těch jiných materiálech je to třeba lepší v rámci údržby. Na tých brúsených určite áno za mňa, pretože tam tie kvapky tak ako keby splynú s tým povrchom, že nie je to také viditeľné tým, že on je matná vlastne tá voda alebo ten vodný kameň, takže tam je to fajn. A tie leskle si vždycky vyžadujú trošku viac údržby. Ale zase sú krásne, lebo krásne sa zrkadlia, odrážajú, takže praktickejšie sú matné, ale krajšie sú leskle. Možná se ještě zastavím u těch doplňků. Ty jsi říkala, že vlastně máš ráda, když ta koupelna má krásně sladěné doplňky, koberečky a všechno další. Jak bys doporučila práci tady i s těmi doplňky? Jak to sladit? Aby to nebylo moc, a nebo zase úplně málo, aby to nebyl úplně takový neosobní prostor. Určite je dobre, aby to bolo v podstate všetko v jednej farbe, lebo nepáči sa mi úplne ten trend, že dáme napríklad čierne úchytky, pritom máme chromové alebo nejaké farebné batérie, čiže určite je dobre dodržať tú farbu. Dá sa to robiť rôznymi spôsobmi, keď ani nenájdeme presne tú farbu, sú rôzne techniky nafarbovania, hydrografikov a tak ďalej, čiže vieme to dosiahnuť veľmi pekne. A závisí to od toho, ktorý klient má vlastne, koľko tých vecí používa, aké má preferencie, takže tam je to veľmi individuálne, ale ja som vždy za to, keby tam bol aj nejaký taký prvok, ktorý to vlastne doplní, nejaký stolík, napríklad s nejakým kvietkom, ak je tam nejaká väčšia kúpeľňa. Čiže to sú taký ten osobný vklad nejaký, keď tam je, tak to je veľmi pekné, keď to nie je len taká tá klasická katalógový výber, 2 vešiačiky, to dávkovať na mydlo, dávkovať, alebo teda držiak na zubné kefky, ale keď to má aj taký ten osobný nejaký, kľudne to môže byť aj nejaký z nejakého nábytkárskeho obchodu, proste dať tam niečo, čo vydrží ten nejaký kovový stolík, že nemusí to byť presne, že kúpeľňový doplnok a proste nejak to oživiť, vložiť tam to svoje. Když jsme ještě u toho dotyku, ty si vlastně na začátku říkala, že člověk vejde do té koupelny, že hnedka vlastně cítí to spojení s tou podlahou, když tam je nějaké podlahové vytápění. Co když ho nemáme, jak lze i tohleto nahradit, aby měl člověk pocit takové té hřejivosti, teplosti z toho prostoru?
Tak určite je dobre tam mať dobré vykurovanie v tej kúpeľni, lebo naozaj keď si to tak zoberiete, tá kúpeľňa a vecko sú dve miestnosti, v ktorých naozaj sú také intimné zóny, kde chodíme najviac nahý v tom byte. Takže tam je dôležité mať tých 25-26 stupňov, je taká tá teplota, samozrejme niektorí sú takí, že im toto je príliš veľa, ale to je podľa nejakej tej normy alebo odporúčaní taká teplota, ktorá je príjemná pre to telo, keď je vlastne obnažené. Takže je dobre vlastne, aby to vykurovanie tam bolo dostatočné a potom samozrejme môže byť aj také, ja neviem, ja napríklad mám veľmi rada, že keď idem do kúpeľne, ja si pustím tú sprchu, aby už tak zaparila ten priestor, že keď tam vojdem, už je to taký saunový priestor. Čiže tam už sú také rôzne ďalšie možnosti, ako si to vytvoriť teda okrem vykurovania. České stavby.cz. Pojďme se přemístit, Lio, na ten druhý smysl. Odskočíme teďkom od toho dotyku, od těch textur k tomu zraku. Tam bude asi nejdůležitější práce s tím světlem, protože i my vnímáme a oči rozhodují de facto o tom, jak na nás ta koupelna působí. Jak bys to ty pojala v rámci tvých architektonických zkušeností v pojetí koupelna versus světlo? Protože nevím, s čím se setkáváš úplně v praxi, ale vím, že developři v dnešní době hodně pracují s tím, že koupelna je malý prostor, nedávají tomu moc těch metrů navíc v těch bytech a velmi často ta koupelna nemá žádné okno. Áno, to je pravda. Je to veľká škoda, lebo práve to denné svetlo je taká nádherná hra do tej kúpeľne. Ale keď teda nemáme tú možnosť, alebo teda naozaj je to nejaký bytový dom, tak tam už potom sa potrebujeme vyhrať so svetlom, tým funkčným svetlom, ktoré vlastne nám osvetľuje dostatočne ten priestor, aby sme prakticky vedeli napríklad upratať a videli, kde je špina. Alebo potom s tým ambientným, kde vlastne pracujeme s tým, aby tam bola nejaká atmosféra v tej kúpeľni. Ambientní osvětlení, co si pod tím představit? Napríklad podsvietené zrkadlá alebo nejaké LED pásiky integrované. Takže tieto veci. Teraz je veľmi naozaj moderné sú práve tie podsvietené zrkadlá, ktoré môžu mať teda, že podsvietenie vzadu, vpredu, potom podsvietenie nejaké približovacie, také kozmetické zrkadlo, ktoré je vlastne súčasťou toho klasického zrkadla, ale veľmi často dávame teraz aj do sprchových kútov, vlastne do takých účkových profilov LED pásiky a vlastne vy si viete nasvietiť len sprchu, keď sa sprchujete. A si viete pracovať potom, že vlastne môže to byť teplé, studené svetlo, čiže aj to je taký veľmi príjemný doplnok. Takže taková romantika. Áno. Jaké by se doporučila primárně světlo, jestli přirozené denní, myslím i v těch tónech třeba toho umělého osvětlení, jestli spíše ty tóny toho modrého světla nebo klasicky žluté víc. Co doporučuješ? Ja by som doporučila určite to denné svetlo okolo tých 4000 kelvinov, čo je. To je takéto klasické biele svetlo, ale nie studené. A potom vlastne na také tie ambientné podsvietenia okolo 3000 kelvinov, čo je vlastne trošku teplejšie. To znamená, že ono to dá taký pocit toho tepla, taký ten sviečkový efekt, to už chytí taký ten žltý to svetielko a to je také príjemné pre to oko. Jak moc ty se potkáváš takhle v té praxi s klienty s požadavkem na světlo? No riešime to veľmi často. Treba tam hlavne vlastne pamätať aj na to, že kúpeľňa má svoje špecifika v tom, že potrebuje tam mať to osvetlenie v trošku iných parametroch. Tam sú vlastne taký stupeň odolnosti voči vlhkosti a tam v tej kúpeľni treba mať IP44, čo vlastne už zniesie tú vlhkosť, ktorá v tom danom priestore je. Ale riešime to teda veľmi často, musíme toto zohľadniť, ale ten výber je už dneska taký veľký, že naozaj to dá dizajnovo pekne skomponovať, doladiť a tak ďalej. I pro různé doplňky takových těch malých světýlek zase někam na pračku, někam. Ja to milujem. Svíčky. Áno, sviečky. Ja mám ešte aj také farebné plávajúce svetielka ledkové do vane, keď sa kúpem, takže ja som v tomto úplne, že áno, proste všetkému hovorím áno, čo svieti v kúpeľni. Takže umíš i udělat různé druhy jako atmosféry, když to tak řeknu. Áno, že můžeš klientovi navrhnout, tady teď se budeš líčit, něco dělat, tak budeme používat toto. Áno, napríklad pri tom líčení tam je to trošku špecifické v tom, že keď sa chce dáma teda pekne nalíčiť bez nejakých tieňov, tak je dôležité, aby to svetlo bolo v podstate priame na tú tvár a aby išlo najmä z bokov. Aby nešlo, že iba z hora, alebo vtedy si vlastne tienime obočím, nosom a nevieme si vlastne tie kontúry tak dobre namalovať. Takže vtedy zvolíme vždycky tie zrkadlá, ktoré buď majú okolo celého rámu ten pás ledkový, alebo minimálne z bokov, aby to bolo čo najpresnejšie malovanie.
Lívio, já se zeptám, co mě napadlo, když jsi mluvila o tom zraku, protože není to jenom o tom, že vejdu a ovlivňuje mě světlo. Ovlivňuje mě spoustu detailů, které tím zrakem vidím. Co ty by si doporučila, jak tu koupelnu třeba udržovat, nebo jak to řešit v rámci věcí, nábytku, uspořádání té koupelny, aby když přijdu do té koupelny, ať už já nebo návštěva, ať z toho máme ten čistý estetický dojem té koupelny, jak by měl být. Veľmi často robíme pri návrhoch kúpeľní vlastne aj nábytkové návrhy a tam dávame vždy integrované do takých tých skríň, keď tam je na to miesto, že koše na prádlo a všetky tieto veci, kam dávame napríklad aj zo sušičky veci, že sú také tie medzipriestore, sú tam šuflíky pod sušičkou, sa dajú teraz vlastne vyťahnuť pod ňou. Čiže je veľmi dobré všetko to nejak tak nacpať do takých integrovaných poličiek, ktoré si tam vieme dať. V tomto je to fajn. Takže nejsi příznivce takového toho chaosu v koupelně, kdy člověk má všechno někde na pračce, rozdělené věci tam. No, ja to volám, že to je taký optický smog trošku, takže je to niečo, čo nám vadia, čo asi ani nechcem, lebo to pôsobí veľmi neupratane presne, čiže je to škoda, lebo v podstate tá pozornosť tej kúpeľne by mala byť naozaj na to krásne umývadlo, na ten krásny obklad a na všetko. Čiže áno, ja som zástancom toho, že schovajme, čo sa dá. Dobře, a když se přemístíme teda k tomu dalšímu smyslu, k tomu sluchu, to je totiž taky velmi důležitý. Přiznám se, že koupelna by měla být místem, který je takový uklidňující a jakýkoliv asi zvuk navíc je zbytečný a je rušivý. Jak ty to třeba vnímáš ohledně materiálu? Jaké vybrat, tak aby ta koupelna byla co nejvíce k oázou klidu? Čo sa týka materiálu, v podstate kachlička ako taká nie je úplne materiál, ktorý pohlcuje ten zvuk. Čiže skôr by som sa orientovala možno na nejaké tie textílie a tie doplnky, ktoré vlastne by nám to vedeli utlmiť celé. Čiže išla by som týmto smerom. Ja mám veľmi rada napríklad závesy v kúpeľniach. Pre mňa je to niečo veľmi zaujímavé a ľudia sa boja, že alebo je to vlhké, alebo je to proste nejaké plesnivé a tak ďalej. Ale dneska sú už tí záclonári, keď ich tak nazvem, oni už majú také materiály, že oni tam dajú napríklad aktívne striebro, ktoré vlastne pohlcuje vlhkosť, je antibakteriálne a tak ďalej. Takže vlastne vie nám tam veľmi pekne zohrávať tú funkčnú úlohu závesu a zároveň nám urobí, že sa to tak utlmí celé, tie odrazy vlastne. Potom, čo je veľmi dôležité, také technické, už skôr pri zvuku i napríklad pri spláchovaní podomietkových záchodov, tak tam napríklad zvyknú byť aj také, že s minimálnou hlučnosťou, čo je iba okolo nejakých 37-40 decibelov, čo je super, lebo napríklad keď máte spálňu vedľa, hej, tak je to taký príjemný efekt, že vám to tak nehučí, keď spláchnete. Čiže to sú také detaily potom. No já právě teďkom si mě přivedla k myšlence, jak je ještě časté mít koupelnu se záchodem třeba dohromady. Je to ešte veľmi časté. Hlavne teda v tých bytových domov presne, kde nie je nejaká iná možnosť, alebo dokonca si to ľudia spájajú, lebo to chcú mať také väčšie, lebo tam získajú aspoň nejak, ja neviem, pol metra, meter štvorcový naviac. Ale áno, je to také riešenie, ktoré nie je úplne optimálne. Podľa mňa tá toaleta je super, keď je vlastne samostatná. S tím souhlasím, ale jak se s tím potom třeba ty pereš v těch návrzích, když už opravdu klient tam tu toaletu přiznanou má a musí ji tam mít? Tak je super, keď je taká, že nie je viditeľná na prvý pohľad vlastne do tej kúpeľne. Ja poviem, že keď otvorím dvere, mám vidieť to najkrajšie z tej kúpeľne. Takže vždycky, ak je možnosť technická, tak sa to snažíme dať niekde do rohu, za dvere, tak aby to nebolo naozaj viditeľné. Jak je to v rámci třeba nějakých poslechových věcí, hudba, reproduktory? Je tohleto už v dnešní době standardem, anebo to spíše výjimkou v koupelně? Väčšinou toto ľudia neriešia v kúpeľni, aj keď oni si to riešia tak potom neskôr individuálne, že sú také tie, že vrecká na telefóny do sprchy, hej, lebo tak spievanie vo sprche, alebo tak toto je asi taká príjemná aktivita, ktorú ľudia aplikujú a teda robia. Ale robila som niekoľko projektov, kde sme robili vlastne aj smart technológie a v rámci toho boli naozaj aj integrované reproduktory v kúpeľni, ktoré mali vlastne opäť to IPčko dodržané, takže už sú aj takéto možnosti. Pojďme se, Lívio, přemístit, protože myslím si, že k těm dvěma smyslům už jsme řekli poměrně dost. Tomu čichu. Čich jsme tady v rámci koupelen ještě vůbec neprobírali a já vím, že ty sama si říkala, že máš ráda vlastně vůně v té koupelně a to propojení do těch všech smyslů. Tak jakou roli pro tebe hraje vůně v koupelně?
No pre mňa je ten čuch práve taká veľmi zásadná úloha v tej kúpeľni, alebo teda zásadná rola. Ja poviem jeden príklad, ja som bola pred rokom v Taliansku v jednom hoteli. Ja si teda vždycky vyberám hotel aj podľa kúpeľne, ako vyzerá tak ďalej, že nech mám nejaký zážitok, nech sa inšpirujem. A vybral som si nádhernú kúpeľňu s čiernymi mramorovými obkladmi. Vošla som fyzicky do tej kúpeľne a bola tam zlá kanalizácia. Strašne smrdela tá kúpeľňa a to bolo pre mňa, že wow, že proste úplne zlé. A to je vlastne ten moment, kedy si poviete, že OK, aj to technické riešenie musí byť také, aby ten konečný výsledok stál za to. A v tomto prípade to bolo naozaj, že to boli špičkové materiály, naozaj drahé, to boli top značky a ten efekt bol, že nulový, lebo tam bol smrad. Tak nemusí to být jenom z kanalizace, může to být, když přijde uklízečka chviličku předtím a použije nějaké agresivní čistící prostředky, Savo a tak dále a v tu chvíli je to úplně podobné. A chápu. Máš vůni a ten design na stejných vahách? Ja áno. Ja áno v tomto. Naozaj pre mňa je to vôňa veľmi dôležitá a hlavne pri týchto kúpeľniach, keď už teda hovoríme napríklad o spojení s veckom, keď je vlastne tá kúpeľňa, tak tam je to extrémne dôležité, aby to bolo naozaj taká tá čistota. Veľakrát si to ľudia spájajú s nejakou bavlníkovou vôňou a to je naozaj taký ten pocit čerstvo vypratého prádla, to nám dáva taký ten aj podvedomý pocit, že je tam poriadok, je tam čisto, je to príjemné. A k jakým vůním se ty kloníš? Protože máme samozřejmě přírodní vůně a pak takové i trošičku jakoby umělé, že i člověk, když vejde do té koupelny, tak cítí, já tomu říkám, takový ten převoněný francouzský parfém. Ano. Který prostě už není příjemný. Hej. Nie, v tomto napríklad je teraz veľmi trendy, ja som to tiež teda musela vyskúšať aj doma a to je napríklad, že zavesenie eukalyptovej vetvičky do sprchy. Ono je to také veľmi zaujímavé, iba si to jednoducho nejaké 2-3 vetvičky zavesíte na hornú sprchu alebo teda na hlavovku a vlastne, ak sa ten eukalyptus dostane do kontaktu s tou teplou parou, tak on začne vlastne uvoľňovať eterické oleje. A vy vlastne, ak sa sprchujete, tak vy si vlastne krásne prevoniate ten eukalyptus, vy dezinfikujete sa, podporuje to imunitu a zároveň to nádherne prevonia tú kúpeľňu. Čiže to je napríklad jedna z takýchto možností, ale potom osobne mám veľmi rada, čo teraz vlastne je taká skôr novinka na trhu a robí to napríklad Hansgrohe z týchto takých renomovaných značiek a to sú tablety do sprchového kútu. Dá sa to do takého obalu vlastne, ak sa idete sprchovať, hodíte si to na zem tú tabletu a celý ten čas, ako sa sprchujete, tak tá tableta sa pomaly vlastne vyplavuje, vymýva, je to na báze sódy bikarbóny a vlastne uvoľňujú sa eterické oleje do vzduchu. Čiže to sú také tie krátkodobé, nazvime to možnosti a potom dlhodobé naozaj nejaké prírodné difúzery alebo aromadifúzery, tak to je také, že veľmi príjemné a taká naviac hodnota k tej kúpeľne. To jsem si právě říkala, jestli se jde řešit té koupelně něco i dlouhodobějšího charakteru, protože chápu, že svíčky nebo nějaká aromalampička je spíš krátkodobá záležitost, ale pokud chci nějaké dlouhodobé řešení, je něco takového? Sú aj také profesionálne vlastne systémy, ktoré na základe nejakých časových intervalov vždycky vypustia niečo do toho priestoru. Je to veľmi príjemné. Otázka je potom, keď sú nejakí citliví ľudia, nejakí alergici, astmatici, či je to úplne vhodné pre nich. No a jak se stavíš k rostlinám třeba v koupelně? Nějaké i vonné kytky? Určite za mňa áno. Bambusy ja mám strašne rada v kúpeľni, alebo keď je možnosť, že je tam teda aj to denné svetlo, kľudne monstery, oni majú tiež radi také vlhko, čiže to je úplne že veľmi pekné. Alebo aj kytica čerstvých vlastne rezaných rúží, alebo teda kvetov je úplne že super. České stavby.cz Lívio, a pojďme se přesunout k tomu poslednímu smyslu, protože to jsme tady posluchačům říkali na začátku, že těch smyslů je 5 a budeme se bavit i o chuti. Jak se dá propojit chuť do koupelny? Tak tam asi každého napadne ten film Pretty Woman, ako si vlastne Julia Roberts dáva to prosecco, alebo teda šampanské vo vani. Takže to už je veľmi individuálne, že kto ako vlastne si vie tak doklepnúť do dokonalosti ten zážitok tej chuti v tej kúpeľni. Takže je to spíš něco, co si v té koupelně k tomu potom dáme. Já jsem si říkala, že asi nebudeme nikde olizovat laždičky a podobně. Souvisí s tím třeba i určité koupelnové rituály? Určite áno. A jaké máš ty koupelnové rituály? Ja milujem kúpanie sa vo vani. Takže pre mňa je naozaj, že maximálny oddych to, keď si vlastne napustím tú vaňu, dám si tam sol, nejaké aroma, olejčeky, sviečku si zapalím vonnú tyčinku a vtedy ja viem úplne, že vypnúť a príjemná hudba k tomu. Lívio, mě ještě zajímá, když ještě ležíš v té vaně a jsi obklopená teda tou úžasnou vůní.
máš v ruce to prosecco, ty svíčky, máš vlastně i dokonalou texturu těch materiálů kolem sebe. Jak je to pro tebe, když to tak vezmu, důležité dát to jako celek a jak je těžké s tímhletím celkem pracovat při tom výběru té koupelny? To znamená, přijde člověk, já to upřesním, do koupelnového studia a dá ti nějaký požadavek. Jak je pro tebe těžké ten požadavek dát do toho celku, aby ten klient vnímal, že by tam všech těch 5 smyslů měl nějak mít, aby to fungovalo? Protože kolikrát uděláme třeba jenom jednu část něčeho dobře a ty zbylé pokulhávají a už tomu celku ubírají strašně moc. Jakou s tím máš ty osobní zkušenost a jak dokážeš poradit těm klientům, když za tebou do Kera servisu přijdou s tím, že mají nějakou představu, která není úplně úplná. Ja sa veľmi rada navnímavam do tých klientov. Ja veľmi rada im hovorím, aby mi poslali niečo, čo sa im páči, napríklad 1-2 obrázky a tým vlastne ja získavam o nich nejaký ten obraz, že akí sú, aká sú osoba, aká osobnosť, čo vyžarujú, teda akým spôsobom na mňa nejakým pôsobia. Čiže ja sa snažím navnímať tých klientov, potom sa spolu veľa rozprávame a v podstate potom prejdeme k tým praktickým veciam. A to je napríklad že rozpočet, že chcem mať neviem, proste voľne stojacú váňu, to. A už začneme tam potom vlastne sekať v zmysle, že OK, že poďme to spraviť tak, ako sa to bude dať zrealizovať. Ale našťastie tých možností, aj tých dodávateľov, tých výber, tých prvkov je tak veľa, že málo kedy sa mi stane, že nenájdeme presne to, čo vlastne ten klient chce, len možno v nejakej inej forme, ako si to on vysníva, alebo naozaj je to už nad rámec, či rozpočtu, alebo technického riešenia. Ale snažíme sa to naozaj čo najviac vlastne dostať do tej jeho podoby, aby on sa tam cítil dobre, lebo on je dôležitý, on tam bude, aby pre ňoho to bol ten zážitok každý deň. Ale už se ti stalo třeba to, že přišel klient s nějakou představou a ty si mu ji opravdu dokázala celou překopat, tak aby se v tom cítil opravdu dobře, byť to nebyla ta prvotní myšlenka jeho? Áno, stalo sa aj to. Potom mi aj poďakovali tí klienti, ale to už keď vidím, že je to naozaj niečo, čo nebude fungovať a čo je naozaj z praxe, že proste, že takto to nebude dobré, tak vtedy ich sa snažím usmerňovať, ale väčšinou sa snažím počúvať ich a ten ich nejaký sen, ako si to spraviť. Pojďme si, Livio, ještě říct něco trošičku k trendům, aby jsme tak nějak hezky zaobalili těch 5 smyslů a ještě hezky dokončili to naše povídání o koupelnách. Jak to vidíš ty v rámci třeba nějakého udržitelného designu a šetrného využívání třeba zdrojů v koupelně? Protože teď je toho strašně moc, co se tam dá implementovat, aby ta koupelna byla nejenom designová, ale právě i funkční v rámci úspory a tak dále. Tak tam najmä by sme mohli pracovať teda s vodou a tam v podstate veľmi dobrým riešením sú termostatické batérie, ktoré vlastne keď máme cirkuláciu teplej užitkovej vody v tom dome alebo v bytovom dome, tak keď vlastne zapneme tú vodu, tak hneď nám ide teplá, nemusíme čakať tých 5-7 minút, čo je také veľmi príjemné a to je v rámci vlastne aj toho dotyku, že keď prídem, zapnem si vodu, ide mi teplá. Čiže to je taký veľmi za mňa dôležitý trend. Aj teraz vlastne tí výrobcovia dosť pracujú na tom, aby obmedzili tie prietoky vody, aby neboli také zbytočne veľké. Čiže dávajú tam také, že perly, nejaké molekuly vzduchu, aby bola taká nadýchaná, taká perličková tá voda. Čiže aj to je taký v podstate pre klienta príjemný trend a zároveň je to vlastne ekologický trend. Co říkáš na takzvaný teplý minimalismus? To znamená posun třeba od těch studených tónů do těch teplých tónů, které teďkom jsou trendem v koupelnách. Áno, prečo nie? Práve tá kúpeľňa má byť takým tým teplým miestom, čiže za mňa určite áno. Organické tvary pro tebe, Livio? Trošku pár otázek teďkom takhle na tělo, to znamená nějaké obloukové umyvadla, měkké hrany, co pro tebe? Áno, tento bohoštýl, ktorý vlastne nejak tak sa objavil pred pár rokmi, je taký veľmi príjemný, je taký, osobne nie som úplne veľký náčenec secesie, že veľmi dlho som sa vyhýbala týmto organickým tvarom, ale ten bohoštýl a ten japandy štýl sú také veľmi príjemné formy toho, to znamená, že nie je to také násilné, také preexponované, ale dá to taký ten veľmi príjemný, taký ten hlinený efekt tej kúpeľne aj s tým materiálom, aj s tým tvarom, že je to naozaj taký back to basics štýl. My jsme se tady před podcastem chviličku bavili o tom, jak technologie v dnešní době vládnou světu a jdou tak strašně rychle dopředu, že mnohdy ani nelze vysledovat, co všechno teďkom v těch novinkách je a co všechno lze. Jak je to s technologiemi v koupelně? Nějaké chytré řešení, kam se to dá taky posunout? Za mňa veľmi zaujímavé riešenie je práve napríklad inteligentné WC,
ktoré vlastne má niekoľko funkcií. Je to vlastne integrovaný bidet, integrované je tam taký fénik, potom máte tam vyhrievanú tú dosku, na ktorej sedíte, potom tam máte svetielko na nos, to znamená, že je to taká mašinka, že all in one. Niekto si myslí, že je to také, že zbytočný luxus, ale je to naozaj niečo, čo dodáva extrémny komfort vlastne tomu užívateľovi tej kúpeľne. Je pravda, že to jsem viděla vždycky v nějakých spíš filmech, že to někde je, ale reálně třeba jsem se s tím ještě úplně nesetkala. Je to standard už niekde třeba v hotelích? Nie je to ešte úplne štandard, ale keď si sa s tým ešte nesetkala, alebo teda nestretla, tak u nás v Kera Servise v Brne máme vlastne vecka pre verejnosť, osadené vždycky týmito inteligentnými veckami a je to veľmi príjemné, keď prídete vlastne do toho vecka, sadnete si a je teplá tá doska. Je to úplne taký wow efekt, že proste takých pár sekúnd úplného, že chillu a veľmi príjemnej chvíľky. No, já se přiznám, že se mi hnedka vybaví přesně, že pak člověk na té toaletě tráví spoustu času, protože chce sedět jenom tady na té úžasné toaletě, ale to bychom zase odskočili někam dál. Lívio, pojďme to hezky nějak uzavřít, celé to dnešní povídání, které bylo velmi příjemné. Když bys měla doporučit klientům jednu jedinou věc, na kterou si dát pozor, když chtějí ať už rekonstruovat nebo dělat novou koupelnu, která by to za tebe byla? Aby nešetrili na vstupných nákladoch. Ja viem, že je to úplne asi to, čo nechcú tí ľudia počuť, ale naozaj im to do budúcna ušetrí veľmi veľa problémov a nejakých takých tých sklamaní, lebo veľa ľudí si povie, že OK, aspoň teda, čo ja mám klientov a skúsenosti, tak si povie, že chceme takýto, že toto je naša vysnívaná kúpeľňa, vyberú si niečo a potom začnú kresať, že tak dajme lacnejšie toto nemusí byť vlastne úplne také a ten efekt z toho wow, toho glamour, alebo teda, čo si vybrali tú kúpeľňu, je zrazu taká úplne, že šedá, taká klasika, že proste nech idú za tými svojimi predstavami. Vždycky sa to dá urobiť aj tak, keď je tam naozaj ten kvalifikovaný odborník, ktorý im poradí, že budú tam mať všetko, možno trošku v inej forme, ale naozaj nech si idú za tým, čo si vysnívali, lebo oni sa k tomu potom neskôr aj tak vrátia väčšinou. Lebo keď sa začnú v tom zamotávať v tom príbehu, že urobíme to takto, potom ani je takto a takto, aj tak sa vrátia k tomu prvému. Čiže ostať pri tej prvej idei, pri tej prvej myšlienke a naozaj ju dotiahnuť. A já předpokládám, že v Kera Servisu s tímhletím umíte velice dobře pracovat. Áno. A dokážete se naladit na toho klienta a dovést tu jeho ideu do toho zdárného konce. Lívio, já ti moc děkuji. Ta dnešní epizoda, jak vnímat koupelnu všemi smysly, si myslím byla velmi podnětná. Ukázali jsme si, že i zdánlivě obyčejné místo, jakým koupelna může být, by měl být zdrojem klidu, inspirace a nějakého osobního rituálu. Ať už je to rituál tvůj, můj nebo toho klienta, každý by si ho měl nastavit podle svého a tak, jak mu to bude příjemné. Já ti moc děkuji, možná ještě zopakuji, že mým dnešním hostem byla Lívia Kolaříková ze společnosti Kera Service. Děkuji ti, Lívio, za tvůj jedinečný pohled na to, jak propojit tu praktickou stránku designu s těmi našimi emocemi a s tou pohodou a děkuji i posluchačům, že v tom byli s námi. Měj se moc hezky a věřím, že se někdy potkáme. Ďakujem veľmi pekne. Takisto prajem krásny deň.